Moja grcka, hej. Už mi jasne vyprstá ešte do piči, jasne vyprstá hrdlo. Na ktorom aute skončí Andrej? Zasvieť? Ktoré auto? Jak to smrdí? Chuj, do piče, ty kokot! Nerobnej kameruj. Ukáž to tam? Ty maj pičo. Ty kokot, do piče. Ešte by som, ale už nejde. Pomirobe, ty si ani jeden kyblík, ničo som ja do piče. Ty tam máš dáš to, ty kokot. Ty kokot, ale koľko som tam dal? Sa cítim ako nafajčený. Ja sa ti dobre rozjebaný po grcke. Ale hodím 2 skúku. Nemám, ja som všetky Pri pri nebe. Ja ten rozbiť a...